Ahojte, toto je ďalšia epizóda podcastu Angličtina pre začiatočníkov, kde si spoločne krok za krokom prechádzame základy angličtiny, tipy na učenie a hlavne tipy na zvládnutie anglickej konverzácie s radosťou a bez stresu. Som Alex, súkromná lektorka angličtiny pre začiatočníkov a dnešnú epizódu pre vás nahrávam s mojou študentkou. Sabi je psychologička a je pre mňa obrovskou inšpiráciou. A keďže je dnes Svetový deň duševného zdravia, pozvala som si ju k sebe do podcastu, aby sme sa porozprávali o angličtine a psychológii. Takže prvá otázka. Môžeš nám na úvod povedať niečo o svojej skúsenosti s učením sa angličtiny? Prečo si sa začala učiť a ako dlho sa už angličtinu učíš? Tak ja v prvom rade ďakujem za pozvanie. Som veľmi rada, že tu môžem byť a môžeme sa takto porozprávať. Ja som na základnej škole sa učila angličtinu, potom sa učila angličtinu aj na strednej škole. Dokonca som bola cez leto robiť animatorku v Španielsku, kde som teda komunikovala po anglicky, lámanou angličtinou. A potom som teda na vysokej škole už angličtinu nemala. Takže tam som vlastne nekomunikovala vôbec s nikým a nejako po anglicky. Takže aj to málo, čo som vedela, som zabudla, alebo no, nepoužívala som ju vôbec. No tak som sa rozhodla, že musím s tým niečo robiť. A teda rozhodila som siete. A moja sestra mi odporúčila teba, Alex, a bola to teda moja najlepšia voľba a som veľmi, veľmi, veľmi spokojná. A teda z Alexa už máme hodiny a učíme cez 2 roky. Uh-huh. 2 roky, aj niečo už to je. A, a teda ja naozaj vidím veľký pokrok. Veľký, veľký pokrok. Lebo naozaj na tej základnej škole som vedela úplne, že základy, ale také úplné základy. Na strednej škole mi teda robilo problém aj hovoriť pred ostatnými, že v triede. Uh-huh. To bol pre mňa veľký problém. Vôbec niekomu náhodou sa rozprávať s niekým, že po anglicky, no tak to vôbec, to som radšej povedala, že ani neviem, alebo že nerozprávam anglicky. No a teda, keď som išla do toho Španielska, tak tam veľmi lámavo rukami, nohami som sa dorozumievala. Uh, a teda trošku sa to zlepšilo, veď určite, keď som tam bola, myslím, že mesiac som tam bola, tak určite sa to zlepšilo, ale teda potom, ako som prestala hovoriť, že som teda nemala tú angličtinu, vôbec som sa s tým nestretávala, tak to úplne upadlo, no. Uh-huh. Takže som mala veľký strach. A čo bolo u teba takým spúšťačom, aby si povedala, že vlastne to chceš prekonať a si sa ku mne prihlásila? Mhm. Tak určite aj to, že mi to bolo nepríjemné, že to neviem, pretože v mojom okolí ľudia v mojom veku, takom užšom kruhu, všetci hovoria anglicky. A teda nikomu to nerobí problém, aj keď viem, že je veľa ľudí, komu áno, ale teda v tomto mojom blízkom okolí. Takže aj to. A hlavne moja sestra si našla priateľa, už teda budúceho manžela, ktorý je z Mexika a rozprávajú sa, oni síce španielsky, ale s nami sa on rozpráva anglicky. Takže to, keď som chcela akokoľvek komunikovať, a teda v mojej rodine mm, nevedia moc anglicky, že v rodine mamina alebo tak babka. Takže ja som to ako keby mala, že na starosť, alebo že na mňa toto padalo, že veď nejako to prelož, alebo že niečo mu povedz, ale mne to bolo robilo strašný problém, takže ja som s týmto prišla za Alex, že ja sa proste s ním musím nejako rozprávať. Aj chcem hlavne, lebo chcem ho aj spoznať, chcem sa normálne rozprávať o normálnych veciach pri stole, keď jeme, aby to nebolo také, takže hlavne aj toto, že aby som sa vedela s tým Maxom rozprávať. Uh-huh. A pamätáš si to, vieš to aj tak porovnať, že aké to bolo teda cca pred tými 2 rokmi a dajme tomu aj potom, že pred rokom a teraz, že aká je tá tvoja cesta s rozprávaním po anglicky? Ako Mhm. sa cítiš na lekciách a ako sa cítiš mimo lekcií, keď máš rozprávať? Mhm. No tak teraz začnem od terajšku. Keď som na hodinách z Alex, no tak ako úplne fantasticky, že ja už naozaj rozumiem toho veľa, že vidím to sama na sebe, že nie je to len keď mi to niekto povie, ale že naozaj to vidím sama na sebe. Aj ten pocit je úplne iný.
keď cítim sa oveľa sebavedomejšie, že je to úplne... Rozprávame sa niekedy o takých témach, čo som ani len netušila, že niekedy sa budem v angličtine rozprávať, že to sú už naozaj hlboké témy, ktoré my teda máme radi. A, a naozaj je to celé v angličtine, takže to som nikdy ani nesnívala o tom. A teda na začiatku na hodinách, keď teraz hovorím o hodinách, no taký asi tri štvrtinu hodiny alebo 90% som hovorila slovensky a iba som prehodila niečo, nejaké slovíčko anglicky a zase som sa vrátila do slovenčiny, že ty som sa veľmi vracala do tej slovenčiny a potom sme sa vlastne pomaličky snažili teda Alex sa snažila ma dostávať do tej angličtiny, že poďme a Sabi do tej angličtiny, že vieš to, že povedz to. Takže potom áno, že tými mesiacmi som si to aj tak sama uvedomovala, že áno, idem stále viac a viac anglicky, že už tú slovenčinu trošku opúšťam, Mhm. ale áno, áno. A pred rokom podľa mňa teraz hlavne čo, že rozumiem už naozaj, že skoro všetko, aj keď Mhm. samozrejme sú stále slovička, ktoré sa učím nové. Mm, aj čo ja neviem povedať, že sa spýtam a že to spolu preberáme. Ale Mhm. teda, no hlavne ten pocit. Ten pocit, aký mám Mhm. teraz pocit a aké to bolo aj pred rokom a potom teda úplne na začiatku. Takže Mhm. hlavne toto je rozdiel v tom. Ja tiež, keď sa nad tým tak zamyslím, tak ja vlastne neviem presne pomenovať ten bod, kedy som vnímala, že sa to preklopilo, ale myslím si, že je to teraz úplne naopak, že tak ako si na prvej hodine rozprávala väčšinu času po slovensky a za každým sme to potom len prekladali do angličtiny, fakt, že vetu po vete, Mhm. tak teraz vlastne rozprávame celý čas po anglicky a keď náhodou nevieš slovíčko alebo si niečo nerozumela, tak sa spýtaš a preložíme si len to nejaké slovíčko, frázičku, ale vlastne zvyšok času ideme po anglicky. Takže to je úžasné a to je podľa mňa také ovocie tej vytrvalosti a postupnej práce, že človek pomaličky ide z týždňa na týždeň, kročík po kročiku a zrazu sa obzrie za tými 2 rokmi a povie si, že wow, že aká cesta a aká obrovská zmena, že veľakrát je to v tých fakt maličkých až neviditeľných krokoch. Áno, áno, úplne. A hlavne mňa to strašne baví, keďže Alex je moja kamarátka. Už teda sme sa tak zblížili cez tieto hodiny, že naozaj sme kamarátky a že to tak rýchlo beží ten čas a že ako to máme vždy každý týždeň, proste tie hodiny, tak to sa človek ani nenazdá, že potom som sa tak niekedy, že veď ja už rozumiem, som sa tak aj sama pochválila, alebo som si to všimla, že áno, že je to oveľa lepšie, takže že vôbec som to nebrala tú cestu ako nejaký, že drill, alebo že by som sa... Nikdy nemám také, že bože, nechce sa mi, lebo to mám vždy také spojené ako keby, že na kavičke s kamarátkou. Hej, Takže hej. je to pre mňa veľmi príjemné vždy. Mhm. To je podľa mňa veľmi dôležité, keď sa človek dobre cíti, že sa nemusí do toho nútiť. A chcela som sa ešte spýtať, či možno aj vnímaš ty prepojenie psychológie s tou angličtinou vo svojom osobnom príbehu, čo sa týka napríklad zmeny nastavenia mysle, vnímanie chýb, talentu alebo porovnávania sa s inými. Že to sú také veci, ktoré ja často vidím v praxi a príde mi, že veľakrát to učenie sa angličtiny nie je len o tej angličtine samotnej, a veľakrát je to práve o tej takej psychologickej práci na sebe, ak to tak môžem povedať, že nie je to len o tých slovičkách a o gramatike. Takže ako toto vnímaš ty? Určite, určite, ja to sama teda na sebe som si aj vyskúšala a je to ako o tej hlave, že ja keď si predstavím, ako som sa hanbila na Mhm. začiatku a že naozaj to sebavedomie, ten strach a to všetko a že ako sa to časom zlepšovalo. Nehovorím, že to je teraz dokonalé, ako to určite nie, ale je tam naozaj veľký pokrok a hlavne aj s týmto Maxom, ktorého som už spomínala. Uh, Keď sme sa takto stretávali, tak ja som naozaj v začiatku iba vystrašená s vypučenými očami na ňo pozerala. Ja som si vôbec neverila. Ale Mhm. teda potom,
jak sme mali tie hodiny, tak to teda stále zlepšovalo ten môj pocit hlavne. A stalo sa mi aj také situácie, veď sme sa o tom aj rozprávali. Bola s Maxom, sme boli spolu ako rodina niekde, ja som zostala s Maxom na takej, ako keby, že recepcii, na takej káve a ja som sa s ním rozprávala, to už bolo asi možno pred 3/4 rokom to mohlo byť. Tak nejako. A teda ja som sa s ním už rozprávala, že už to bolo pre mňa v pohode, keď sme sa my dvaja spolu rozprávali. Ale teda tam prišli nejakí ľudia a počúvali to. A to bolo pre mňa strašný nejaký taký blok, že Pane Bože, to budú teraz počuť ľudia. A mne to Mhm. bolo strašne trapné, že dobre, už som prekonala to, že sa rozprávam teda s Maxom, že to už mi nebolo trápne, ale teda, že toto s tými ľuďmi, že samozrejme podľa mňa každý človek má také nejaké, že schodík po schodíku ide a vždy sa nájdú nejaké také prekážky, Mhm. že kedy sa možno niekedy viac hanbí, niekedy mu to je menej komfortné. Ale že tak som si povedala v tejto situácii, že no tak čo? Proste tak čo si pomyslia, že Ježiš tam má zlú gramatiku? Alebo že čo najhoršie sa môže stať proste, že si povede nejaký chlapí, že Pane Bože, čo tam tá rozpráva. Takže a Max ma akože veľmi podporoval, že on mi aj veľmi ako pomáha, že keď niečo neviem, tak mu to vysvetlím inak, presne tak, ako sme sa s Alex učili na hodine, že keď neviem presne konkrétne slovíčko, tak si to vždy to nejak obkecám, to slovíčko inak a proste to ten človek pochopí, že keď naozaj ten človek, s ktorým sa rozprávate, alebo rozprávala som sa hej s tým Maxom a že ma počúva, tak vždy to pochopí ten človek. A toto som už mala viackrát takú skúsenosť, že oni tí ľudia aj vedia tak pomôcť, nejako našepnúť, alebo poopraviť, alebo takto pomôcť. Takže o, takéto som mala situácie a teraz už no tak čo, no tak by ma niekto počul, tak som si už prežila toto. Samozrejme, to nebolo také ľahké, ako to teraz nie, akože ja som to Alex hovorila, že vieš, čo sa mi stalo. Ale teda prichádzajú také situácie, je to super si sa tak nad tým zamyslieť a teda nejako to sa pokúsiť prehupnúť, Mhm. aby... Áno, a ty si sa potom vlastne spoznala aj s jeho rodinou a rozprávala si sa aj s nimi a tak rozširuješ ten svoj okruh cudzincov vlastne, že s ktorými ty sa vieš normálne dohovoriť, takže to je za mňa super. Áno, áno, a presne to som sa spoznala teda s jeho bratom, ktorý sem prišiel k nám na Slovensko a ten zase hovoril na mňa strašne rýchlo, že v prvom momente a tiež som mu iba povedal, že či by mohol pomalšie, lebo že teda ja sa učím angličtinu, že rozumiem, ale že či by mohol pomalšie. Samozrejme povedal, že jasné a aj on mi tak dodal sebavedomie, že oni vlastne všetkých, lebo oni sú z Ameriky, teda tento jeho brat a oni všetkých ľudí, ktorí sa učia, práve že im tak klobúk dole dávajú, že Mhm. super, že sa učíte, že to je skvelé. A presne som sa to takto aj uvedomila na tom, keď som bola túto s niekým, že sem na Slovensko prišiel niekto, kto sa učil po slovensky. A určite som, aspoň ja, nikdy neodsúdila, že Pane Bože, no tak ten vôbec nevie po slovensky, že čo tu keď sa práve, že som sa mu snažila pomôcť a keď aj schomolil nejaké slovíčko, tak som tak, že možno poopravila, ak chcel, alebo proste vždy som sa dorozumela a som povedala, že wow, našu slovenčinu ťažko sa takto učí, že práve aj z tohto opačného, že nikdy by som si Mhm. nepovedala, že no, niečo také negatívne. Takže ja si myslím, že aj takíto ľudia, ktorí hovoria anglicky už naozaj, že sú buď odtiaľ, alebo teda naozaj na profesionálnej úrovni, tak že práve to oceňujú, že tí ľudia sa učia, aj keď to teda nie je dokonalé. Áno, ja som sa s tým tiež stretla, presne, či už Briti alebo aj niekto z USA, aj z Kanady, že skôr mali taký postoj, že boli radi, že sa niekto učí cudzí jazyk a vie sa Mhm. plynule alebo lámane dohovoriť s nimi ich jazykom, bez toho, aby vlastne oni museli nejakú snahu vynakladať, že oni len rozprávajú tým svojim rodným jazykom. Čiže ja som mala tiež takú skúsenosť, že si boli toho vedomí a skôr sa tomu človeku snažili pomôcť a nejak sa teda dorozumieť, než by sa mu začali smiať alebo ho ohovárať, že možno niekto má takú skúsenosť, ale ja tiež za seba teda poviem, že som sa s tým našťastie nestretla. A rovnako aj keď ja tu počujem nejakého napríklad, že Vietnamca rozprávať lamanou slovenčinou, tak tiež si hovorím presne ako ty, že wow, to je super, ako sa ten človek už naučil po slovensky, že je to ťažký jazyk, takže
Takže prečo Mhm. by sme potom na seba tlačili, že my za rok nevieme angličtinu na úrovni C1, keď vidíme, že to proste chce čas, či sa naučiť slovenčinu, či angličtinu, či nejaký iný jazyk. Áno, presne, súhlasím. Mhm. Máme ešte nejakú takú veľkú message, čo by sme povedali? Že je to skvelé sa učiť a že sa tak prekonávať a že sa ani nenazdajú a bude to oveľa, oveľa lepšie a budú si to na sebe všímať. Bude ich to viac baviť, keď už nejakému možno názvu niekde porozumejú. Ja to teda tiež som tak mala aj mám stále, že aj keď niečo na Instagrame uvidím alebo na nejakej sociálnej sieti, tak a rozumiem tomu, tak si tak hovorím, že wow, že toto by som ešte pred rokom absolútne nerozumela a že ak mi to všetko dáva zrazu zmysel, že tie slovíčka, slovíčko ku slovíčku a zrazu človek zistí, že veď už rozumie niečo a že už to naozaj nie je také zlé za Mhm. taký krátky čas, že v podstate čo je to rok? Že to... Presne tak. A ja by som sa možno spýtala ešte jednu otázku, že ako ty teraz vnímaš to, že chodíš na doučovanie, to, že sa snažíš rozprávať po anglicky, je to niečo, za čo sa ešte občas hanbíš, že to nie je na takej C1, alebo skôr si na to hrdá, že sa učíš a že robíš ten pokrok? Tak ja som na to určite hrdá. Ja keď to aj poviem, že napríklad v práci alebo niekomu, že už nemôžem, lebo mám angličtinu, alebo tedy nie, lebo mám angličtinu, alebo čokoľvek s spojitosťou s tým, tak ja som práve že na to veľmi hrdá, že ja som veľmi rada za to, aj sa tým chválim dokonca, že rada sa tým pochválim, že áno, že ja chodím na angličtinu a zdokonalujem sa, že práve neberiem to vôbec ako hanbu, a podľa mňa, keby doma pozerám do steny a iba lamentujem nad tým, že Ježiši, ja neviem tú angličtinu, a to je také ťažké a tak, že práve to by som sa asi necítila dobre, aj keď rozumiem aj tomu, že každý má ten svoj čas alebo niečo iného Presne. nakopne na to, že je Mhm. to úplne v poriadku, že je to normálne. Ale teda, že keď na ňu chodím, tak sa rada to prezentujem tak, že ma to baví a že teda pracujem na tom, že pracujem na sebe a aj keď neviem teda dokonale, tak stále pracujem a určite to bude stále lepšie a lepšie. Áno, som bola aj veľmi rada, keď som sa ťa dnes opýtala, že aký máš deň a tak a ten small talk vždycky na začiatku. A ty si povedala, že si busy, ale teda, že toto bude taký čas pre teba, naša lekcia angličtiny. A som veľmi rada, že to takto vnímaš a že aj ja, keď máme tie lekcie a sledujem ten tvoj prístup k učeniu, tak naozaj vidím, že pristupuješ k tomu s takým väčším pokojom a mám pocit, že už si to tak viac užívaš teraz a myslím si, že tú najťažšiu prácu už máš za sebou a fakt som veľmi, veľmi rada a som taká hrdá na teba. Ďakujem, ďakujem krásne. A áno, pre mňa je to úplne taký skvelý čas, že naozaj sa tak aj upokojím, že aj keď je nejaký ťažký deň, tak si proste sadnem k tomu počítaču, vždy sa takto porozprávame, ako sa máme, možno nejakú tému, že ktorú momentálne riešim, takže načneme po anglicky a pre mňa je toto strašne skvelé, že sa aj vlastne my sa rozprávame že to nie je nejako tak štrukturované úplne, že samozrejme je tam aj gramatika, tak, ale že môžeme sa rozprávať v podstate o čom ja chcem a presne ja to tak aj chcem v tom mojom živote, že sa rozprávať s ľuďmi po anglicky o takých normálnych veciach, čo sa rozprávam dennodenne s ľuďmi a že práve to sa učím tu na tých hodinách a potom aj s tým Maxom, ale aj s nejakými inými ľuďmi, že sa viem porozprávať o rôznych témach, že to je pre mňa úplne, že viem povedať to, čo chcem. Takže áno, je to veľmi také relaxačné a je to naozaj oddych. To je skvelé. A keby si teraz mala niečo poradiť svojmu mladšiemu ja, alebo poslucháčom, ktorí možno sa cítia podobne v angličtine ako ty kedysi, že sa hanbia rozprávať a aj cítia, že by to možno potrebovali, ale vlastne sa možno boja odhodlať sa, tak čo by si im poradila? Tak ja by som im asi poslala taký odkaz, že nie sú jediní, kto nevie po anglicky. Že naozaj je veľa takých ľudí a nie sú v tom sami
a nie sú oni, aspoň ja som sa tak cítila, že Pane Bože, to ja tu jediná určite neviem, že takáto, a nadávala som si, že akože to je hamba, neviem čo, ale vôbec, toľko ľudí sa učí angličtinu a presne prekonávať tieto isté strachy, takéto prekážky, že rozprávať sa možno s niekým cudzím, alebo vôbec sa rozprávať, alebo aj vôbec ísť na tú hodinu, že sa niekde prihlásiť, alebo začať s tým. Takže je to úplne normálne, aby som tak normalizovala, že naozaj to tak má veľa ľudí a, a teda naozaj treba iba začať a je to úplne v poriadku akokoľvek sa budú rozprávať, aj či to bude, ja neviem, že, alebo akokoľvek sa aj budú učiť, že akým spôsobom, že to každý si nájde ten svoj, ale teda, že len s tým začať a naozaj myslieť na to, že vôbec nie sú jediní a teda je veľa nás takých, že ktorí nerozprávajú úplne profesionálne po anglicky a čo? Proste a čo? Makáme na tom, alebo sa snažíme a to je dôležité. Rozhodne, toto si krásne povedala. Ja mám občas pocit, že ostatných ľudí dávame na taký nejaký piedestál, akí sú vo všetkom úžasní a všetko vedia a každý vie po anglicky, len ja nie. Hej, že vnímam to, že niekto sa vie dostať do takéhoto zmyšľania a fakt treba tak z toho vystúpiť a iba si povedať, že je to v poriadku. Nie som naozaj jediný, komu to možno niečo nejde, všetci sa niečo nové učíme a takto proste prijať a užiť si tú cestu. A ja už by som to Mhm. možno len tak zakončila takým príbehom, premostením naspäť k tomu, čo si začínala, ako sme sa spoznali, že vlastne si dostala typ od svojej sestry, tak ona keď ma učila španielčinu, tak ja som asi nikdy nebola tak empatická ako po tých našich lekciách, pretože keď som s ňou mala prvú hodinu, tak ja som reálne bola tak vystresovaná a tak spotená, že ja idem rozprávať po španielsky po nejakej dlhšej dobe a tiež som to pochopila, že ako sa tí ľudia cítia a tí moji Mhm. študenti. A takže je to normálne, všetci sa tak cítime na prvej hodine. A z mojej skúsenosti, aj zo skúsenosti mojich študentov môžem povedať, že to prejde naozaj, že hodinka, dve, tri a človek sa dostane potom do nejakej takej pohody, naladí sa na toho lektora a potom zase musí prekonať to, že rozpráva s cudzími ľuďmi, že to je taký ďalší krok, ale že ide to. A zažili sme to my, zvládli sme to my v cudzích jazykoch, tak to môže zvládnuť aj ktokoľvek iný, nie sme žiadne super talenty, že? Presne tak, presne tak. A ja by som ešte k tomu povedala, že je úplne skvelé, že si to ty tiež sama vyskúšala na vlastnej koži a že ty aj preto vieš tak pochopiť tých študentov a preto aspoň ja osobne som sa vždy s tebou cítila tak strašne dobre, lebo naozaj som nikdy nemala stres, že nikdy to nebolo nejaké že by som sa cítila tak zle, akože určite to nebolo tak ako teraz, hej, lebo veď bola aj tá angličtina inde, ale myslím takéto mm, taký ten pocit pri tých hodinách, že naozaj je to úplne veľmi príjemné a myslím, že viacero študentov tvojich by toto mi určite na to prikývlo a súhlasilo so mnou, takže naozaj aj ty to robíš, že je to takto, že sa takto aspoň ja cítim. Ďakujem krásne a ja si myslím, že možno to je vlastne kúzlo tej našej spolupráce, že prečo to ide, že ten môj prístup, taký nejaký, že príjmam príjmam tú cestu a ako sa ľudia učia, že majú svoje tempo a študenti mi hovoria teda, že som trpezlivá a tak a zároveň aj z tej Áno. tvojej strany, že aj ty na sebe pracuješ a prekonávaš nejaké tie svoje limitujúce presvedčenia a pracuješ so svojím mindsetom a do toho ťa to baví, čiže ja mám pocit, že to sú úplne také ingrediencie, že to keď sa spolu zmieša, tak, tak sú z toho potom takéto krásne úspechy ako ten tvoj, takže sa z toho veľmi teším. Ďakujem pekne. A ja sa veľmi teším a teda teším sa aj na ďalšie naše hodiny. A ja a ďakujem ti, že si prijala pozvanie teda a pozdieľala si svoj príbeh, to, ako si sa ty učila angličtinu a vidíme sa teda na budúce na lekcii. Ďakujem krásne, ja držím palce všetkým učiacim sa, študentom, aj tí, čo sa ešte len odhodlávajú. Dobre, poďte do toho. Áno, áno, áno.